Samozrejme, že by som sa veľmi pokračovať ešte vo futbale, aj keď mám 36 rokov, pretože necítim sa nejak zle na tom a dá sa povedať, tú záťaž som zvládal bez problémov, takže uvidíme, že kde to bude, sám neviem. Určite by som mal najradšej, aby sa to Čínsko vyriešilo a uvidíme, sú nejaké veci rozohrané a uvidíme, kde skončím. No, mrzí ma, že to nevyzerá na Slovan, ale je futbalový život a verím, že to teda bude niekde inde. Miro bol a pre mňa veľmi blízky človek a kamarát, no nielen pre mňa, určite pre veľa, veľa ľudí, druhý, rodinu, jedno s druhým a aj túto, pre túto rodinu vytekajem, pretože že tu bol, zase povedať, že súčasťou toho, aj tento rok tu mal byť súčasťou toho a je veľmi smutné, čo sa stalo a vždycky vedel prekvapiť, ale takto prekvapil myslím, že všetkých určite. Je to veľká škoda, keď ho poznal, tak vedel, že to bol veľmi zábavný, milý, vtipný človek, a ktorým tu stále ešte určite veľmi chýba. Kto im môže dať viac týmto deťom, chlapcom, ktorí začínajú, ako on, ako sám hráč, ešte ktorý je aktívny, či si nižší v rakúskej líge, ale myslím, že tí chlapci ho milovali, mali ho radi a venoval sa im, mali s nimi veľa kopec randy, ale aj na druhej strane sa veľa od neho určite naučili a to by mal možno chlapci vedeli sami povedať.